Vítajte! Dnes si upečieme domáci chlieb. Skoro som povedal uvaríme, ale to by ste ma asi zožrali zaživa alebo po kúskoch. Domáci chlieb budeme variť z rôznych dôvodov a jeden z najdôležitejších dôvodov je ten, že budete vedieť veľmi presne, čo v tomto chlebe máme. To znamená, budete vedieť, aká je tam múka, čo tam presne nasypete, budete vedieť, že tam nie sú nejaké pridané látky typu Ečka, aditíva, karamel alebo priveľa soli, primálo soli. Proste máte presne pod kontrolou, čo to bude vnútri obsahovať. Chlieb, ktorý vám teraz predstavím, je môj najobľúbenejší. Už niekoľko rokov ho propagujem aj na svojom webe, aj v knižočke Ako som schudol 35 kg. Tento recept je asi trochu neštandardný, obsahuje veľmi veľa rastce a podobne, vlastne nemá ani tak typicky chlebovú chuť, na akú sme zvyknutí z obchodov, ale mne osobne to nevadí, ja ho považujem za koláčik. Obsahuje dosť veľké množstvo tuku, z toho dôvodu ho vlastne vôbec už nemusíte ničím potierať, pretože dostatočne je mastný a tak povedať sklže aj dole krkom, takže nemusíte sa ho báť, že by bol suchý. Má výbornú chuť. A pokiaľ si ho chcete upiecť doma a nemáte pekáreň, tak je ďalšia dobrá správa. Dnes stoja pekárničky na chlieb naozaj pomerne malé čiastky. Dôležitá vec, ktorú treba povedať, je, že tento chlieb nie je typický chlieb, na aký sme u nás zvyknutí. To znamená, má trochu iný tvar a oveľa inú chuť. To mne osobne nevadí, ale musíte zvážiť, či by to nevadilo vám. Nevýhoda číslo 2, robota. Pripraviť takýto chlieb totiž to berie čas a berie toho času dosť veľa. Povedzme si na rovinu, človek je tvori lenivý a pripravovať chlieb asi tak 4 minúty, to sa nám nežiada, to je veľa. Dobre, táral som veľa a teraz poďme do akcie. Začneme tým, že zapneme váhu a do misky nasypeme celozrnnú pšeničnú múku. Nasypeme jej tak 50-70 gramov, nemusí to byť presné, radšej viac ako menej. Potom dáte ražné a pšeničné klíčky, tie mám zmiešané v jednom tegliku, aby to bolo jednoduchšie. Tie dodajú chlebu veľa vitamínov, minerálov a rôznych záležitostí. A potom pomocou múky ražnej celozrnej môžete doplniť celú tú hmotu tak, aby dosiahla spolu asi 350 gramov, nemusí to ísť na gram presne. Soľ. Dáte asi jednu lyžičku, to je takých 5-7 gramov a ideme na droždie. Stačí jedno celé sušené a máte to vybavené. Následne môžete a nemusíte dať tekvicové semená, ja ich mám veľmi rád a dávam ich veľa, ale počítajte pri nich s váhou, pretože sú mastné. Nasleduje rastca, použite celé kúsky, nie mletú a teraz to celé zamiešajte. Rastcu odporúčam kúpiť v čo najväčšom balení, ináč sa nedoplatíte. Po premiešaní sa presunieme k pekárničke, do nej nalejte 350 g vody. Zresetujte váhu a môžete doliať trochu oleja, ja dávam takých 20-25 g, ale nemusíte dať olej vôbec, nie je potrebný, ja ho mám rád. Následne do pekárničky vsypte pripravenú masu s múkou a so všetkým, čo sme si do toho nasypali a premiešajte celú hmotu, to znamená vodu, olej, všetko dokopy. Toto premiešanie má jeden význam. Ja nedávam do pekárničky háky, ktoré tam na to sú určené, ktoré by vlastne chlieb správne počas kysnutia miešali. Mne sa nepáči, že v chlebe sú také diery potom po tých hákoch, takže zistil som, že ak chlieb len raz premiešam takto na začiatku a dám to do pekárničky, normálne sa z neho urobí krásny bochník bez akýchkoľvek problémov a je v ňom len jedna malá dierka, teda nie dierka po háku. Zapnem na program, ktorý je určený na pečenie chleba, počkám 3 až 4 hodiny a chlieb je hotový. Otvorím pekárničku, vyberem chlieb, snažím sa nepopáliť, preklopíme chlieb a je to vybavené. Takto vyzerá čerstvo upečený chlieb, je vynikajúci, fantasticky vonia. Odvalíte si nejaký kúsok, dajme tomu okolo 100-120 gramov v mojom prípade. Na to môžete nasypať nejaký syr, napríklad 17%, zhruba 20 gramov. Syr uložíte na chlieb a budete mať vynikajúce raňajky. Tieto raňajky, ktoré vám tu ukazujem, sú určené pre muža okolo 48 rokov, ktorý nechudne. To znamená, je tam trošku viac jedla, ako by mal jesť človek, ktorý chce schudnúť. Ak chcete chudnúť, jedzte trošku menej chleba a syru.
Ukázali sme si, ako sa urobí domáci chlieb a zjedli sme ho v tak veľkých raňajkách, že sa sotva budeme hýbať. A presne takto má vyzerať chudnutie. Majte sa pekne a na budúce. Ahoj.